Momentálne sa nachádzame pri strednej priemyselnej škole elektrotechnickej, kde sa strácajú a nachádzajú čudné veci. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Najdivnejší prípad bola aj nájdená koza. Zdravím, Samuel, dnes som sa chcel opýtať, že čo sa presne včera udialo? Tak včera po tej 7 hodine ekonomiky, hnusnej, som išiel domov, proste s Peťom, kračame dole po schodoch a stojím pred šatňou a nediv sa na koza. Otvorím šatňu, prídem, prezujem sa, že idem domov, otočím sa, Peťo nikde. Pozriem za roh, Peťo gače dole a normálne mydlil kozu. To nie je pravda. Opýtali sme sa aj majiteľa kozy. Poznáte túto kozu? Jasné, to je moja Renátka, stratila sa mi 2 týždne dozadu. Kde ste ju videli? No veď tu utekala, tak jak zbežne to utekala. David, vieš nám povedať, čo sa stalo? Tak cez hodinu idem na vecko, stáhnem gače a kúkam a počujem len, že takto tam plače. Kúknem za seba a Dick stratený eskar. Ja hovorím, ja tam holú riť, všetko a hovorím, toto nie. Pán zastupca, čo si myslíte o tejto situácii? Dozvedeli sme sa závažnú informáciu, že žiaci školy zneužili hromadný mail na posielanie zvláštnych informácií a obrázkov. No, čo mi vieš povedať o tomto tanku? Ten tank, to je niečo ako moja životná láska. My sme spolu prešli celú druhú svetovú vojnu, od Moskvy až po Berlín sme šli spolu. A keď som ho za tým černým barónom raz nenašiel, tak ako mi to doslova zlomilo srdce a ja som chcel vedieť, kde je. Koho máte podozrenie, že by vám ho zobral? No moje najväčšie podozrenie je školník Miro, pretože keď sme išli spolu, akože ja už ten tank vnímam ako osobu, keď sme išli spolu tu po ulici, tak on sa na neho tak sa na neho divne pozeral, vieš, a hovoril som si, to bude on, ktorý to ukradol. Pre overenie sme zavolali aj školníkovi Mirovi. Ešte raz mi toto povieš, tak prídem ku sebe a už mi nevolaj, ty. Napriek tomu, že škola čelí problémom so zneužívaním školského e-mailu, tak vedenie si s týmto problémom poradilo rýchlo a ľahko. Volám sa Filip Varchol a posielam pusinky do štúdia. Už mnohé roky trápi učiteľov aj žiakov tejto školy problémy s internetom alebo aj so žiadnym internetom. Tieto problémy s internetom zastihli aj našeho lokálneho gamblera Tomáša Hudáka. Vieš mi povedať, prečo nie si na hodine? Tak máme vkladový útorok. Chcel som si potočiť v kľude, no ale kebyže ten internet ide vyjebány, tak by som si aj potočil. Chápem, a ako dlho ten problém pretrváva? To, že som v minuse, alebo že nie je internet? Internet. Tak asi odkedy tu som, no. Máte skúsenosti s týmto problémom? Áno, mám skúsenosti s týmto problémom. Tento problém je už dlhodobejší, ale zatiaľ ho úspešne riešime vo vlastnej režii. Máme nejaké vlastné dáta a tak to poriešime. Kedy наposledy si použил интернет? Какой твой нázор на то? Ну что я могу сказать? Интернет последний раз я использовал где-то в половине 1 класса, и эта хуйня никогда не работала. Даже когда я пытался посмотреть уроки, нихуя. Последний раз, когда я писал контрольную работу, интернет выключила, и учитель въебал мне 2. Сука, как это можно описать? Ну это пи***ц, он никогда не работает, на него каждый блядь, его никогда не могут починить, все это время, блядь, ты приходишь на урок. Čo si myslíte, že je príčina tohto problému? O príčine by sme mohli hádať, ale myslím si, že je to potkan. Je to potkan v rozvodni, ktorý tam požiera káble. No a riešenie? Deratizácia. Kvalitná deratizácia. Myslím si, že to pomôže. Ako učiteľ odborných predmetov, čo si myslíte o Wi-Fi na vašej škole? No, na našej škole si myslím, že Wi-Fi je celkom dobrá vec, ale je na prd. No ale ja myslím, že bližšie informácie by vám mohol dať pán Vujčík. Ten vám to upresnil a povedal, že čo ako. Prečo nejde internet v škole? Jak nejde? Vám nejde. Aj keď sa naša škola pravidelne umiestňuje v top 3 rebríčku najlepších odborných škôl na Slovensku, tak práve táto reportáž ukazuje, že nie všetko na internete je pravda. Počujeme sa? Hlasíme sa z Prešovských ulic, kde sme zaznamenali pohyb miestneho mafiána Michala Dudku. Poďte sa s nami pozrieť. Pán Michal! Pán Dudka! Pán Dudka! Zopár otázok! Pán Dudka! Zopár otázok! Pán Dudka!
Pán Dudka, zopár otázok. Nemôžem behať, lebo sa spotím, sakra. V poriadku, pán Dudka, máme iba zopár otázok. Môžete nám povedať, aký je teraz pocit byť opäť na slobode? Teraz som vyšiel. Výborné. Super, super. Pán Dudka, budete mi povedať, čo teraz plánujete robiť po tej vašej minulosti? Mal som veľa času, rozmýšľal som nad tým. Na Stareková si spravím učiteľské minimum a poviem učiť. Fú, a učiteľský plat vám bude stačiť? Oproti vašej minulosti? Musím sa uskromniť, čo už? Dobre, ešte posledná otázka, pán Dudka. Ako sa má vaša žena? Choďte. Videli ste to. Videli sme práve pána Michala Dudku, ako vyšiel z väznici. Ja nie veľmi nadšený. Posielam pozdrav naspäť do štúdia. Žiakov a učiteľov našej školy postihli tráviace problémy, ktoré si odniesli aj záchody na našom školskom internáte. Mišo, aké tráviace problémy si mal? Čuješ, stanul som o 4:30 ráno. Schválne dobre. Utekal na ten záchod, tam som zistil, že ešte horší. Vyjdem vonka, ale si poviem, to nebol koniec. Vracil som sa nazad a boha, neukazujem, to bol horor. To nie. To sa nedalo, ale no, doteraz som traumatizovaný. Doteraz to sa nedá. Neviem, jak tým žiť. To až mi... Bolo to strašné. Pani učiteľka, čo by ste odkázali študentom, čo mali tieto problémy? No ja len jedno, že ste sa chlapci mali na to vysať doma a nie tu v školskom internáte. Všimol som si tento problém, bol veľmi vážny. Žiaci mali problémy nielen finančné, ale aj traviace. Názor nám dal aj ďalší študent tejto školy. Ja som sa dosral. Pani profesorka, zastihli aj vás žalúdočné problémy? Myslíte tie, čo boli z jedálne? No myslím, že som vytušila nejakú zradu a práve v ten deň som v škole nebola, takže nie. A myslíte si práve, že to boli tie kuchárky? Nie, ja ako poznám študentov, keď nenahlásia bombu, tak určite vymyslia nejakú somarinu v kuchyni. To bola taká akcia študentská. Pani vedúca kuchyne, máte bližšie informácie k tomuto problému? Nie. Ja partizan. Zo mnou nič neriešte také veci. Nie. Vyspovedali sme učiteľov aj vedenie kuchyne, no k odpovedi sme sa nedostali. Tento problém žiaľ ostáva záhadou. Dobrú chuť praje do štúdia, Filip Barchol.